Zdar, netopiere. Ideme ďalej, ideme forest. Ja si tu trošku nalovím sticky. Čo som robil? Prestával som henten hnus, tú ziplinu. Úplne som ju posunul mimo. Bambi. Aj hore som ju trošku premiestnil. A funguje to. Skúšal som to asi trikrát, funguje to. Ja mám hore pripravené tri vozíky s logmi, takže to testneme, to bude rýchlovka, aby ste videli, že to funguje. No a je, Bambi zraz. Hentie filcky začínajú chodiť v čoraz väčších skupinkách. A prisahám, nemať kolotoč, tak už sa pečiem tam na rožni v osade. Kolvriti a podobné. Takže obrana bude priorita. Ja už som niečo nablúprintoval dole, tak to nahodíme potom. Ale čo by som chcel dnes hlavne, chcel by som oprvú pílu. Takže pôjdeme zase do prdele, do hlbín zeme. Pôjdeme pre motorovku, ale na to budeme potrebovať najskôr ten Climbing Axe, čo je nejaká tá horolezecká sekerka alebo jakariť, aby sme sa k tomu dostali v podstate jednoducho. Takže najskôr testneme ziplinu, ja to tam pustím všetko dole, pustíme tam rovno 3 vozíky a uvidíte, ako to funguje. Skúšal som to 3-krát, fungovalo to, ok, posledné 2, 36 logov je dole, počkám, nech zlezú. Tak. A test. Všetky sú dnu. Bum, ani jeden. Počas toho testu, keď som to testoval, tak nejaký maximálne jeden log mi vyplul cez to okno, ale ostal tuto poblíž. Takže funguje to aj takto. Ináč ďalšia možnosť, fungoval aj ten log chytač, jak by som to nazval. Fungoval aj ten starý. Problém bol, že sa tie logy rozprskli kvôli tomu, že ste sa potom k ním spustili ziplinou. Pretože tá fyzika potrebuje nejaký čas, kým sa načíta a vy tou ziplinou zleziete strašne rýchle dole. A tým pádom sa tie logy rozprsknú. Ja som to potom skúšal, že som vlastne poslal dole dva vozíky a nepustil som sa ziplinou, ale zišiel som pešo k tej búde a tie logy v podstate pekne ostali dnu. Takže nebol problém. Ale postavil som to, skúsil som to a funguje to. Takže ziplina je ready. Máme nejaké logy. Tie logy budem musieť vyberať proste cez stenu von, alebo behať s nimi cez dvere, ale asi tých budem vyberať cez stenu, dám tu nejaký vozík a budem ich proste vyberať cez stenu. Napríklad takto, ja viem, je to cheating, ale v prvom rade by tá ziplina mala fungovať tak, aby sa tie logy nerozbehli cez celú mapu. OK, dobre. Takže, ja som tu niečo nablúprintoval, ale tomu sa budeme venovať, až keď sa vrátime. Nahádžeme to a uvidíme, skúsime to testnúť, lebo fakt tie mŕtky, ježiš, začínajú chodiť veľa. Som v šoku, že ešte nedošli žiadni mutanti. To som úplne v šoku. Ale no, tam to už beha jeden a som zvedavý, koľko ich vlečí so sebou. 5, 6. Dobre, to je jedno. Ja sa idem vychystať a nažrať sa, napiť sa, naplniť nejaké zásoby a môžeme ísť na to. Tak pume. Lízneme to tade. Zase díky Marfimu. Poradil nejaké cestičky, tak uvidíme, čo zvládneme. Ups, lano, bol relog, lano, áno. Uvidíme, či retardovaný gacek zase trafí tam, kde má. Ježišboha, vás tu je zase. Čaute, nemám čas. Tamto by malo byť jazero a okolo toho jazera by sme sa mali dostať k tej veľkej diere. Pane Bože, váš už je plný ostrov. Neskutočné. Tak, bež do ryti. Rozbij si všetko vlastné. Prestaň. Tak, je čas save. Vždycky, keď vidím nejaké stany, savenem. Bezpečnejšie. Myslím, že tady to. Ale poznáte ma. Takže. Ale myslím, že idem dobre. Tuto je rytná diera. Jazierko. Tady to niekde. OK, takže najprv pôjdeme po Climbing Axu. Určite.
Pretože na tú motorovku nám bude treba climbing exa. Ako na ten jednoduchší prístup, ale... samozrejme, dá sa to zvládnuť aj bez climbing exy, ale budete sa musieť túlať po tých jaskyniach a... Teda v podstate z tých jaskyň, idete stále rovno, záleží ako ste vyzbrojení, dá sa prejsť úplne komplet všetkým. A niekde už vyleziete. A, borievky. Čučoriedky. Toto som hľadal. Takže tamto je rytná diera, tuto. A tuto by mali byť nejaké šípy, nejaké flerky. Flerky sa zídu vždy, teraz keď už máme flerganu. Nikdy nie je dosť, nikdy nie je dosť. Chcelo by to ten moderný look, ale na to myslím treba ten dýchací prístroj. To si dáme na budúce. Tie flery ešte ukážem. Idiot. Hlina. Natri sa. Bambi. Boha. Strašíš. Flery. Ukážeme mapu. Takže sme tu. Kto by chcel vedieť. A tuto. Tuto je áno. Dva takéto malé stany a vchod do jaskyne. Ja by som ale pozrel ešte, či tu nemáme nejaké čučoriedky. Ale vyzerá, že nie, alebo dole. Čučoriedky, čučoriedky. No nič. Ale žrádlo nejaké máme, takže nemal by byť problém. OK, ešte ukážem mapu, raz. Takže sme tu. Konkrétne. Ach jaj. Go in the hell, opäť. Dobre, hádam je niečo vidieť. Sme dole. Hodím ešte mapu jaskyne, ale keďže jaskyne nemáme prechodené, tak hovno, zlatá rybka. Tak, poďme, tady to. Tady to asi nie. Tady. Mala by to byť, aspoň podľa toho, čo hovoril Murphy, mala by to byť úplne jednoduchá, teda jednoduchá. Mala by to byť jednosmerná cesta, žiadne hlúpe odbočky. No, toto je jediná vec, ktorú budeme musieť nejako zoskákať dole, pretože climbing exa nie je, lano tu nie je, ale... Mali by sme sa tuto nejako po rohoch. A? Aj. Dobre. Nebolo to až také zlé. Dobre. Ja si hodím baterku z tých jaskyniach, to je lepšie. Aj na tom videu je aspoň niečo vidieť. Ježiš, jak ja neznášam jaskyne. Už sú tu. Dobre, krídek. Trošku doplníme. Fight, motherfuckers! Ježiš, lahnite už. Koľko ich mám? Dvoch, dobre. Koľky boli? Tretí. Poď ty pes. Musel si ma šlahnúť. Armoru máme dosť, takže na tie mŕtky seriem teraz. Koľky ste boli? Len štyria? Dobre, tu som nevynechal nič. Tadiaľ tu sme preplávali. Takže v podstate zatiaľ žiadna odbočka ani nebola. Tak ideme stále rovno. A mne asi končí baterka. 55% nekončí. No. A tuto hneď je climbing exa dole. Takže je to úplne jednoduché. Mŕtky sa rozbehli, ale... Ja by som strašne rád, ale zamrdol len tie mutantie hovná, čo sú tu. Pretože... Tie robia taký katastrofálny damage. Nie, urobíme to takto. Ja to skúsim preskákať sem.
No, tamto sú dole. Títo malí hajzli, tí robia neskutočný damage. Ako dajú sa dať na jeden úder, na jednu ranu, mečom, čímkoľvek, ale pokiaľ vás hitnú, bum, je to Brutus. Tak čo, skúška? Jedno. Neviem, či je niečo vidieť, sorry. Ups, to som trafil teba. Malo by to fungovať, ale... Čo, páska? Áno. Svetlo na luk, tak to poďme testnúť. To je on čo. Dobre. Hovna zasraté. Ešte do prdele. Ešte jeden. Dobre, myslím, že tie malé hovna máme všetky. Skúsime headshot. Áááá. Dobre, už som ich nasral. Dobre, nasrať, týchto dáme. A to ale rozmontujem. Tak, poďte smrdi. Ideš od chrbta. Ešte aj môj šik ma slave. Vrať mi ho, vrať mi ho. Dobre, díky. Dobre, hoši. No a hen tie malé mŕtky. Vráťte mi šipy, díky, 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 díky. Dobre, tuto sa určite dá niekam pokračovať do prdele. Skúšať nejaké cestičky, ale v podstate chcel som ukázať tú jednoduchšiu cestu. Ku Climbing Exe, díky moc Marfy zase. A je tuto kráska. No dobre, a my pôjdeme späť, lebo tadiaľ to ja určite netrafím ku tej motorovej píle, takže ideme tadieto. No, týmto som ešte v živote nenezval, takže čo, Ečko? A... Dobre. Tieto lana by v podstate mali ukazovať smer. Kadiaľ máte ísť, ak... Dobre, takže toto sme vyliezli. No a späť. V podstate fakt sa tu nedá nikde zablúdiť, tu pri tej Climbing Exe. Nažer sa. Nech si spokojný. Dobre, takže dole boli dvaja. Tuto boli nejakí štyria. No a plus tých 5 malých hovien. Ktoré neznášam, sú odporné a ešte robia brutálny damage. No dobre, toto tu musíme vyliesť. Tak, pôjdeme po tých lanách. Takže fakt jednoduchá cestička zase. A mali by sme byť na plošine. Áno. A tu je lano von. Takže môžeme ísť. Máme Climbing X. Juhu! Toto boli divné zvuky, keď som vychádzal von. No dobre. Počujete to? Myslím, že postavím shelter. Uložiť, vyspať. Tie zvuky boli creepy strašne v noci a keď som vyšiel von, tak... Toto bolo horšie, keď na vás vyskočí kanibal. No dobre, kadiaľ teraz? Juhovýchod, áno, mali by sme ísť juhovýchod. Aj kompas, lebo tu sa nevyznám absolútne vôbec. Tadá, South East, dobre, týmto smerom. Motorová píla. Je, toho už mám plno. Mal by som narobiť nejaké medkity. Fajn, pokračujeme. Nie je to ďaleko, myslím si, od tej... Áno, nie. Tuto sme vyliezli, hneď za týmto malým kopčekom. A tadiaľto sme šli v minulej časti, popri tých stanoch. Tuto som našiel tú kresbu a ani som si nevšimol, že tu je vchod do jaskyne. Potom mi to Marfy hneď písal, takže díky moc. Dal tam aj nejaký popis kadiaľ, takže nie je na čo čakať. Ideme dnu. To som nemusel ani spať pre Boha, veď to bolo 100 metrov odtiaľ. Zase do hlbokej riti. Nie, ešte jaskyne. O, fuj, zase.
OK, takže myslím, že hovoril držať sa stále vpravo. Tuto tak sa na to... Ježišmaria, netopier zasraný, bratranec, tak to ma vystrašíš. Dobre, držať sa vpravo, takže tady je to. Máme tu niečo zaujímavé. A máme nejaké... Máme nejakých pasažierov. Mali nejaké hodinky, čo je fajn. Mohli by sme si urobiť nejaké bomby. Čo ja rýchlo narobím. Dobre, bomby mám. Čo sme im dali? Á, našli sme hračku. Koľko tých dielov už máme? Ruka, noha, hlava. 3. Dobre, pozbierame drobné. Všade sú topánky. Asi kanibali nechcú, aby sa im tu behalo v topánkach, keď majú upratané. Takže prezvuky. Dobre, držať sa vpravo, zliesť po climbing stene. Toto boli inštrukcie, tak ideme do toho. Dobre, sme dole. A tuto sa dá ísť doprava. Ale hovoril hľadať lano a lano je tamto. Takže na začiatku sa držať vpravo a tady to, keď idete po tej climbing stene, neodbočiť doprava, ale ísť v podstate rovno. Hľadať lano, to zbadáte od tej križovatky, aby ste vlastne išli lanom. Dobre, toto tu môžeme zoskákať, alebo to zlezieme. Neviem, čo je dole, zlezieme to. Takže lano. Sme tu. Ja sa napijem. Katana do ruky a ideme. Ježiš, filocky už vidím, že tu... Že tu budete mať zraz. Dobre, máme tu nejaký benzín. Zapálime oheň. Máme nejaký benzín, čo znamená, že možno sme aj blízko motorovej píly. Aj tu baterku zase. Áno, je tu. Takže ďalšia úplne jednoduchá cestička. Marfi, díky moci, genius. Jednoduchá cestička, kde sa dá v podstate fakt skoro za 2 minúty dostať. Dostať k fajn veciam. Dobre, máme. Preto tá climbing exa, pretože... Aby sme sa vôbec dostali späť a nemuseli tu blúdiť. Benzínu máme full. Testing. Začínajú vám kruté časy, filcky. Texaský masaker motorovou pílou a bude to. Tak poďme späť. Marfi, očakávam ďalšie tipy. Chceme rebreeder a moderný look, díky. Ale viem, že moderný look je Brutus. Že to je trošičku... Tam už bude fight aj s mutantmi, aj so všetkým. Ale nevádame. A späť hore, odkiaľ sme prišli. No a kvôli tomu tá climbing keksa, aby sme nemuseli blúdiť. Úkol splnený na dnes. Máme climbing exu, máme motorovú pílu. Motorová píla, to bude luxus. Chcel by som skúsiť postaviť nejakú tú... Teda postaviť. Ja už som ju nablúprintoval. Nablúprintoval, ale chcel by som postaviť nejakú tú obranu. A môžeme to testnúť, lebo tie svine sú už fakt, ale fakt doťerné. Čo tu mám dole za marker? Nebude... Toto vyzerá ako marker od logholdera. A to by ma Krista zaujímalo, jak sa tam dostal. Je to lock sled. Tak tam levituje. Vcucla ho veľká rytná diera. Pozerám, čo tu mám za marker. No tak díky, aspoň viem, kde je presný stred rytnej diery. Mi to označuje vozík.
Si nečakala, čo? Že vybehnem spoza rohu. Ale ja te videl. A sme doma. Už tu spoznávam to moje vyčíňanie. Tak ideme dole rýchlo s kratkou. Ale predtým... Testing motorovej píly. Tak, to bude iné ťaženie. Čo to boli 2 sekundy? Tak toto je fajn. Fakt za 2 sekundy strom. Táto píla je super. A ešte môžeme rezať kanibalov. Tu by som skúsil postaviť nejaký chodníček, lebo tuto ma tie styky budú srať, že to tu rastie rovno pred tým. Koľko chceš kameňa? 16. Ešte mám kameňa! Milión! Tam, pozri. Čo tu zase chrčí? Ježišmarja, vy už ste tu non-stop. Fakt. Chodoriti. No, zavolaj kamošov. Dobre, máme. Tie vaše opičie výkriky. Nešmáchaj tam okolo toho, hovorím ti. Vieš čo to chcelo, Lan? A dosť. Dobre, lepšie? Vyberať vám zuby motorovou pílou. Kde je ten tretí? OK. Tak smer domov. OK, tak máme. Takže tu som takto vymyslel nejaký mostiek, aby som sa mohol chodiť s vozíkmi. Ponad tie skaly, lebo cez tie skaly sa chodí úplne na hovno. Takže logi už si máme kam posielať. No a toto som nablúprintoval. Niečo som už nahádzal. Tuto by som chcel bránu, aby som sa mohol dostať k vozíkom a vlastne, teda k logom s vozíkmi a aby som vlastne mal aj nejaký normálny východ. Tam východ nebude žiaden, ak budem chcieť ísť tou stranou, tak si to jednoducho oboplávam. Dal som tam tie steny kvôli tomu, aby tie filcky neprešli pomimo pasce. No a takto som tu naskladal tie happy birthdayky. Boha, ja dúfam, že som tu pascoval dobrým smerom. No, tak to radšej otestujem tu jednu, kým tam postavím všetky. Mám ich správnym smerom. Nebol som si istý. A nadrbať sem toľko lán, to by bol glúpus. No. Sem poď. Testneme to. Budeš tam stáť, jak chuj. Asi som utrafil mozog. Beha dokola. Nedostávam to? Sračky vydrbané. Seriem na vás. Aha. Že ste prišli viacerí, čo? Ti tako. Slice and dice. Narežem ťa jak lososa, ty. Pes. Sem poď. Zase sa mi dubla myš. Čo si retardovaný? Nie si. Tafil si. Tak. Možno itle, no a už idú ďalší. Je to možné vôbec s vami? Nič, postavím to, idem relog, lebo... nemám aj tak styky. Idem relog, lebo tam vyžma série, neviem čo sa to tak buguje. No a ty môj zabugovaný.
Widzisz Boga stanie. Si taki rychlý, že sa mi miháš. Dobre. Daj mi zuby, všetky zuby. Fakt nemá ten kolotoč, tak... Už som prepichnutý cez riť až po hubu a pečiem sa tam v tábore na ohni. A už idú, pozri, už idú. Stihneme niečo postaviť? Jedna. Druhá. A na treťu ma nebudem. Poď! Jak sa zavol pes? Tu máš do hlavy. Tak ty si tak preskočil. Ale pozri. Bratranci, sesternice, všetko v prdeli. Ten jeden hajzel to preskočil celkom slušne. Dobre, toto je hotové. Jedna, dve, jedna. Takže ešte jedno lano. A bude to hotové. Aha. Poďte, oslávenci. Happy birthday! Čakáme! Tam na plošine je torta, treba sfúknuť sviečky. Poďte! Bum, do hlavy! A všetko najlepšie! Myslím si, že tieto sticky nejaký damage nerobia, ale zvyšujú HPčka. Týmto stenám, takže kvôli tomu. Už to dvíjam. Sem pod Boha. Narežem ťa k slaninu, poď. Tak, zúbky, ahoj. To bolo, čo? Už to videl? Šup. Jak si to preskočil? Ty si bol trošku oneskorený. Mal by som si to ale vymyslieť nejakú cestičku. Možno som tú bránu mal spraviť tuto vo vode. Oni cez tú vodu nepôjdu a bude ich to ťahať, pretože ja keď ma naháňajú a prebehnem touto bránou, tak stojí väčšinou tu. Ty si nejaký atlet. Pozri na tých dvoch. Ježiš, vás tu je. Nemám do stykov. No konečne. Som myslel, že sa nechceš. Nechať prekvapiť. Ej, vole, toto tu bude chcieť riadnu zásobáren stykov. Toto. A ty už si bol načatý. Tak toto bolo zákerné. Ty pes. Ježiš, ty si hnusný. Si sa prekvapil, čo? Ups. Ďalší. Blázni. Nemyslím si, že to funguje zle, ale bude to chcieť menšie úpravy. Dobre, tak ja myslím, že by bolo na dnes. Boli sme Climbing Exu, boli sme motorovú pilu, skúsili sme obranu, nevravím, že funguje zle, ale možno to bude chcieť doľadiť tými Deadfall trapmi trošku. Mohol som ich popchať hneď na začiatku pomedzi. Teraz už to bude obťažné, ale uvidím, vymyslím, možno to nejako prerobím, možno sa mi ich podarí napchať. A vy sa už konečne naučte, ako spúšťať tieto pasce, pretože nemám sticky. OK, tak to by bolo zatiaľ. Čaute.
a ciao.